Toto je samolapiaci fotoalbum od Baky s rozširujúcou väzbou a poďme si ukázať, ako funguje. Pre pohodlnejšie tvorenie si viete stranu takto vybrať. Prichystáte si fotky a materiál, ktorý na tvorbu strany chcete použiť. Papiere, nálepky, vošipásky či perá. Fóliu opatrne odlepíte a jednotlivé fragmenty jednoducho ukladáte. Nepotrebujete žiadne lepidlo. Fotky držia na samolepiacej strane. Vďaka tomu viete usporiadanie strany meniť a vďaka samolepiacej funkcii ušetríte navyše aj množstvo času. Uchovať si spomienky nebolo nikdy tak zábavné. Navyše môžete na strany aj písať či kresliť, zachytiť spomienky aj slovami. Keď máte hotovo, fóliu opatrne vrátite späť, uhladíte a stranu založíte naspäť do albumu. Vaše spomienky naozaj nemusia byť len nudným sledom fotiek. Fotoalbum od Baky vám ponúka možnosť uchovať svoje fotospomienky kreatívne a dopriať si scrapbook relax. Tento album budete zbožňovať.